Čaukovko, počúvate Kajstin a do tretice sa znova vyberáme do toho istého dungeonu a to sú železné vrchy. Čo mám nového, určite ste si všimli tohto koníka, zatiaľ je to obyčajný koník, získala som majstrovstvo jazdenia, hurá, konečne. Strašne veľa vedomostí som musela na to nazbierať. Aby sa posunulo jedno políčko, 3000 vedomostí som musela nahrabať. Tohto koníka som si kúpila u obchodníka so zvieratmi. Je označený takou podkovou. V tejto Hagastovej bani nie je ten obchodník, ale nájdete ho aj v inom meste, nielen v Kinskille. Ja vám to mesto ukážem. Počkajte. Neviem len jeho názov, toto som nechcela. Čo to zase sláčam. A tuto vám najbližšie som v tomto meste. Našla toho obchodníka Jarlshofen. Neviem, či sa to presne tak číta, ale človek si na tom poláme jazyk. Trošičku. Dobre, a my už ideme do toho dungeonu. Ideme splniť pár úloh a myslím, že potom už so železnými vrchmi aj skončíme. A pôjdeme zase inám. Do večných strážov, alebo jak to je. Tuto máme už hneď prvý otáznik. Nevýhoda koní je vlastne to, že len čo niečo použijem, nejakú schopnosť, na niečo šťuchnem, hneď ten koník zmizne, alebo keď idem aj pomedzi prišer a oni náhodou do mňa šťuchnú, zadrapnú, kôň mi automaticky zmizne. A je fuč. Je fuč. Tak, fokus sme umiestnili, je to vlastne kamienok, ktorý sme predtým vyrobili na stole, na tom pracovnom. Bože, chvíľku to vypadalo, že neviem s tým narábať, ale ospravedlňujem sa za to, začínam si zvykať aj na inakšie tie, ak sa to povie. Na iný spôsob hrania, no. Mince zoberieme, čo to tu máme. Sednička, ideme. Švih. Pogebuli. Kvestiky kúkneme. Kvestiky, aké tu máme. Máme získať riedzobielý sneh, aby sme mohli zase na pracovnom stole spraviť elixír. Ďalej tu máme to sme teraz pred chvíľkou spravili. A ešte 25 sekier. Výborne. Tak ideme na to takhle. Čo vy tu? Kok? No, zase tie šutráky. Uberiem. Ojojoj. Poďte pekne dole. Vrabček a do nich. Perko. Získali sme kryštály pravdy, esencie, veľmi dobré. Môžeme zobrať toto, nachamtáme, všetko nachamtáme. Chováme, výborne. A ideme na nich. Na Severanov. To sú tí, čo vypadajú ako yeti. A z tohto nám nevypadne ten sneh? Asi nie, to len náhodne, ale nebolo by od veci, keby mi vypadlo aj z tohto ten sneh, čo potrebujem. A spí.
No poď. Šup. Zavolala som zabíjaním svojich kamarátov, vlčikov. A trhajte ho, trhajte, nedajte sa, nedajte sa. A po jednom ich bije, aha, po jednom, no už sú preč, už sú preč. U tohto lukostrelca asi už ani žiadne zviera nezískam. No bachni si, robím ti radosť, no. Si šťastný a ešte raz, áno. Tak, z neho sme ten sneh nedostali. Nechal si ho sam pre seba, hneď jeden. Áno. Počkej, ale to vypadla tá sekerka. Od týchto potrebujeme ten sňah. No, jedna z 25 dokonca. 25 ich musíme nachytať. No, ak si myslíte, že sa nechám byť, tak to určite nie. A títo mi nedali svoju sekerku. Tí sú lakomí. Prd! No ale šlapni do toho, do tej mojej pastičky. A nehnevaj. Áno, myslím, že to vypadlo z neho. A ty sa deš šúchaš zase po tej ruti. Nabieraš sneh do nej, alebo čo? Žiarí sneh. Ó. Ako keby som si ho nemohla normálne stále to zobrať. Tu je sneh, húha a badej. Šup. No poďte. No a sekerky, sekerky, dávajte sekerky. Presteň, máme tu jednu sekerku. Vás nepotrebujem. Teba potrebujem. Teba. Pekne, padnite. Ale vás tu je. Aspoň, že idete do radu. Po dlhom čase ma poslúchni. Krása. Ó, len 3 z 25, no to vypadá, že ich tu by musel dosť zabiť. A tuto by mal byť aj ten dedulo, čo som ho nedávno musela zabiť. Vás nepotrebujem, ale keď už idete, no. Vy ste mi tu zbytočne zavadzali. Super, 6. Hrdzavú čepel aj tu zoberieme, tá sa dobre predá. No to určite. To nechám báchať do hlavy. A tu ste, tu ste, tu ste. Jakú stráž má, jakú stráž. Bodyguardov. Jeden je ty za druhým. Hej, aj teba chcem. Najprv teba potrebujem. No, nevadí. Tak aj týchto. Taká vážna hudba mi do toho hraje. Ale hej! Ste sa mali nahltať, hentam.
idú rovno po podnohy, chudáci hladní asi boli. Potrebujú asi dovolenie odo mňa, tí vlci. By sa mohli napapkať. Toto som chcela, áno. Čuž a spí, Olaf jeden. Bobeček ti hodím, troška sa toto. A nie, on to prešiel, to je hňub. Ukáž, no toto mi moc akože nepomáha, ale... A zase to len preletí, bobky moje. Tak bobko, na teba zavolám, nech si dajú, pochutnajte. A nežobrite odo mňa, že ste hladní. Stalo to za to, získali sme ďalší diamantík. Len mám málo prázdnych slotov, zase to bude musieť nejako spracovať. Tie drahokamy. Ale ste pekne padli. No čo ty tu? A ja sa môžem oháňať zblízka. Áno, padni pekne. A zase sa vtierkáš. Obidvaja. Knižočka mi padla, super! Prečítame si nejakú rozprávočku. Šup. No ale už presne, koľko ich tu máme. Tak to kúknem, aby som... A ešte tam máme sekerku. Toto sú normálne tie čepele, prastaré vedomosti. No to vie, že áno. A super. Už som myslela, že budem potrebovať pascu pripraviť si a vlci do nich. No, tak to bolo rýchle. Koľko ešte ich potrebujem? Nejakých 12 už mám, čo mi to ukazovalo? Neviem, či mi to vydá, či sa nebudem musieť ešte raz vracať. Tuto už sú len bahňáci. No, sneh. Ja to len takto prejdem, či sa oplatí túto pomedzi nich chodiť. No, zatiaľ už tu tých severanov ani nevidím. Aha, trúlička. Máme elixír. Bude čo piť? Ale tu sú. Tu sú nejakí. No to som si dala. Ale neotravujte. A doň ho. Ešte tohto dá dole. Výborne. A túto... Hen to ma nezaujíma, máme 15 z 25. Ešte 10. Ešte musíme 10 kúskov vylosovať. Ó, ďalší dedulo, počkaj, takto. No, super, teraz sa do toho chytil. No to som moc skoro hodila. To ja rada, keď ty na prázdno. No, kde je môj zverinec na pomoc? Tak a poriadne ho oškrbajte. Výborne, čím je ich tu vyššie, tých severánov, tým lepšie pre mňa. No ale vás nepotrebujem, kde sa vypcháte. No kde sa vypcháte, ostaňte... Jak dve gule vedľa seba. Aha, ja tu mám ešte. Už by som to tu nechala. To by bola veľká škoda,
keby mi akurát to jedno chýbalo, aby som sa musela znova vracať. Čo ešte potrebujem? Kde si, Yeti? Kde si? No toto už nebudem. Fú, takže sa budeme musieť vrátiť. No. Zoberiem si koníka. Nie, aj tak by som... Aj tak by ma dali dole. Tým koňom síce sa rýchlejšie dostanem z jedného mesta do druhého, ale v tom prípade, že ma nezasiahne žiadna príšera, inak nezmizne. Potom si ho znova nahodiť a tak ďalej. Ale keď už mám tam ten otáznik, ja si ho idem veruže zobrať, no odozdať úlohu tam. Keby náhodou, že ešte má pre mňa nejakú ďalšiu, aby som to zase nebrala na trikrát alebo koľko. A toto je od... Toto je na ten iný dungeon. O, jak sa ale volal? Jak sa volal? Na večné stráže, tak. Toto sú už úlohy, čo berem. Takže už len zozbierať tých pár sekeriek a so železnými vrchmi končíme. Jupi. Ako ja som chcela povedať, že nič nejde, že to je nejaké divné, ale však už sa máme na prichystaní. Tak takto to rýchlo prejdeme. Ale no, nezavádzajte mi. Padni na kolená! Nie. A uhla som sa. Šutráku, uhla. No, ďa. Výborne, mince, obereme. A tuto nebude ten? Ale je, samozrejme. To by bolo, keby chýbal. Kručiar jeden. Bereme. Haďaďa. Ale no, že sa nehambíš hádzať, či to je po mne. Ďalšie kryštáliky. Myslím, či som nemala ísť z tej druhej strany, ale nevadí, čo už. Už nebudem behať hore dole. Robím to takto, aby to išlo rýchlejšie. Nemám tu zelené? Nemám zelené. Použijem aj tieto modré. Aby sme toho rýchlo dorazili a nemuseli sa tu s tým moc hrajkať. Preto len už toto sme už videli. No už padaj dole. Už ma nehnevaj. A vyhoď mi niečo dobrého. Hovno mi vyhodil akurát tak.
a kapy máme. Ale vás tu je, chlapci. Bradači, fúzači. Tie brady by mohli aj niečo schovávať. Aha, na túto sme zabudli. Drobné, tie sa oplatia. Vďaka tým drobným som si mohla kúpiť aspoň toho koňa. Sivka. Takto. Výborne. A pekný ho roztrhajte na kusy. Nebij mi ich. Tak. Košielka. A tu si Yeti. No ukáž ten konárik, čo máš, nič moc. Koľko máme? 19, 25, už len 6. No to som sa troška blbo vykadila, ale... Nevadí. Hop! Šup! Ďalšiu vec... Ďalšie košielky máme. Ouuu! Dvadsaťjedna máme, výborne. Nenechali sme tu niečo? Krem týchto čižien. Á, vás nepotrebujem. Koľko tu je? Jednu som len dostala? No poďte. Ešte z vás, keby mi povypadalo, koľko potrebujem, bola by som rada. No natruc. Aj tak ma zasiahol. Aj to je hnid. Som chcela vyhnúť tomu jeho kamienku. Jej, prečo nehaňaš po mne diamantami? To by som vyššie prijala. To som si aj brala. Kaž... Po 9 kapeť. Dobre si to rozvíril. Ale no, už iba pár potrebujem. Nemôžem zebrať túto esenciu? No na to by som zakúkla. Nech to vyrieším. Super, a už iba jednu sekírku. A budú mať do zberu, čo? A tuto som bola v tomto rohu? Ani nie, sa mi nezdá. Tak tam by mali byť a nemusím ísť potom ďalej. Tuto. Aha, sú tu, výborne. Mám práve, že chcela. Hm.
výborne. Padla mi. Zdržte ich ešte, zdržte. A ubijem ťa. Do hlavičky pekne, zostane ešte sklonený. Jo, máme neobyčajné železné šípy. A že plný inventár, nevadí, vyprázdnime. A tam to tu nenecháme. Je to určite nízkeho levelu. Áno, chceme vyhodiť. Je 32. A ja mám 30. Ale mi to dáva 168. No, škody mi to pridáva, to si potom pokúkam. By bolo na dlho, s tým vás nebudem zaťažovať. Ešte raz kúknem tie questiky. Výborne, toto už len... Neviem, či to chcete vidieť, jak tieto štyri veci dám dokopy. Tuto, čo mám v inventári, a z toho spravím jednu vec. A tu vlastne potom odovzdám. To asi netreba. Dobre, tuto sa môžeme rozlúčiť. Nebudem to nejako naťahovať časovo. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber. Napíšte komentár, to závisí od vás. A uvidíme sa v ďalšom parte. Bye bye.